AC Milano, víťa série A. Niečo, čo v dnešnej dobe vyznie skôr ako dobrý vtip, bolo niekedy, povedzme, že minimálne bežné. Časy sa ale zmenili a po novom tu máme éru úplne dominantného Juventusu, ktorý robí z súťaže, nazvime to francúzsku ligu. Niekedy to tak ale nebolo, to však v ac miesto Kessyho, Zapatu a Borinyho hrávali borci ako Zlatan, Ronaldinho alebo český reprezentant Marek Jankulovský. O čom bude dnešné video? Pozrieme sa na posledný legendárny tým AC, ktorý získal titul. Ukážeme si družinu okolo Ronaldinha, ktorá porazila v boji o titul na Inter, Neapol alebo Juventus. Ukážeme si ich kariéry po tejto sezóne, nebudú chýbať ani zaujímavosti a štatistiky, taká klasika tejto rubriky, kde sú teraz. Verím, že vás obsah zaujal, tešte sa na poriadne legendy svetového futbalu. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbalne tradične TV. Poďme už ale na to. AC. Klub, ktorý prežíva obrovskú krízu, patril kedysi k veľkoklubom a najlepším tímom na svete. Tieto časy sú však úplne preč. Áno, AC môžeme stále označiť za veľkoklub, hlavne z toho historického pohľadu alebo pomerne slušnou fanúšikovskou základňou, no klub na výrazný úspech čaká poriadne dlho. Na titul v série A čakajú už od sezóny 2010-2011, kedy celú súťaž ovládli, ale to je poriadne dlhá doba. A ak nenatáme zisk super poháru z roku 2016, čo proste nikdy nebude veľká trofej, tak tento úspech spred 8 rokov je ich posledným. Kto ale vtedy hrával za AC, že dokázali poraziť tedy silný Inter alebo Neapol? Takže pekne po poriadku. Christian Abiaty Môžeme povedať, že legendárny bránka robil v tejto sezóne v AC jednotku. Nebolo to vždy tak, veď napríklad medzi sezónami 2005 až 2008 hosťoval v Juventuse, Atletiku alebo Turíne. No aj napriek tomu všetkému odchytal za AC úctyhodných 380 zápasov, 145 krát si udržal čisté konto, no a získal aj pár trofejí, na ktorými sa píše titul v Lige majstrov z roku 2003. Ten z roku 2006 si kvôli hosťovaniu nárokovať nemôže. Thiago Silva. Určite ho môžeme označiť za jedného z najlepších stoperov modernej éry futbalu. Brazilský stoper prišiel do AC v roku 2009, no a v spomínanej sezóne bol kľúčovým členom obrany Rossoneri. Nastúpil až do 33 zápasov, a sezónu mal parádnu, o čom svedčia aj tieto čísla. V Miláne strávil ešte nasledujúcu sezónu a potom nastal ten pomalý rozpad milánskeho celku. Z týmu sa zberali najväčšie hviezdy, legendy odišli. No a Tiaga za 42 miliónov eur ukoristilo PSG, kde je aktuálne kapitánom, ale to iste viete. Alessandro Nesta Kým som Tiaga Silvu označil za jedného z najlepších stoperov tejto doby, Alessandro Nesta patrí k tým najlepším v histórii. Je to subjektívne, ale tak Pravdy na tom niečo bude. Táto legenda milanského AC mala v tejto sezóne už 34 rokov. Ani to však nezabránilo tomuto Talianovi, aby naskočil v rámci série A do 26 zápasov. V Miláne pobudol rovnako ako Thiago ešte jednu sezónu a odišiel do Ameriky za dobrodružstvom, no a ešte väčšiu futbolovú exotiku si užil neskôr v Indii. Aktuálne je manážerom talianského celku Perugie Calcio. Marek Jankulovský, jeden z ďalších veteránov v tomto mužstve. Český ľavýbek, už nebol pevnou súčasťou obrany AC. Jednak kvôli veku, jednak aj kvôli zraneniu, to však neznamená, že Jan Kulovský neprežil v Miláne pekné časy. Veru, že áno. 157 zápasov, popri tom aj 6 gólov a 9 asistencií, no hlavne titul z tejto sezóny a taktiež Liga majstrov z roku 2006. Tak ako jeho predchodcovia, aj on opustil AC, dokonca hneď po tejto sezóne a pol roka si ešte zahral za baník, aby s futbalom navždy skončil. Ignacio Abate, vtedy len 23-ročný borec, a určite jeden z tých mladších hráčov hrajúcich za AC v tejto sezóne. V tomto ročníku odohral 29 zápasov. Ako iste viete, Abate je stále hráčom AC, prakticky asi jediným z tohoto parádneho týmu. Či na to ešte stále má, to už nechám na vás. Aktuálne má však tento pravý bek 32 rokov. Gianluca Zambrota, jeden z ďalších, môžem povedať, nezabudnutelných futbalistov. Svoju kariéru spojil predovšetkým s Juventusom, Barcelonou, no a logicky aj s AC. -čkom v ktorom pôsobil od sezóny 2008. V majstrovskej sezóne ho trápilo zranenie, no aj napriek tomu odohral v sérii A 15 zápasov, či už na pravej obrane, alebo na ľavej. A to mal v tej dobe 34 rokov. Určite obdivuhodné. Podobne ako väčšina týchto legendárnych hráčov, aj on AC opustil. Presnejšie po sezóne 2011-12. Andrea Pirlo Z obrany sa pomaly presúvame do zálohy a začíname hneď obrovským pojmom. Pirlo si prešiel v Taliansku všetkými top klubmi. Jeho prvou zastávkou v top klube bol Inter, tam však veľa priestorov nedostal a tak po vydarenom hosťovaní v Breščí, kde z neho urobili hráča takého, akého ho poznáme, zamieril do AC a stal sa futbalovou legendou. Talianský stredný záložník, ktorý snad nevedel prihrať nepresne, bol pri všetkých veľkých udalostiach AC v moderných dejinách a píšiť sa môže taktiež ziskom dvoch titulov v Lige majstrov. Pidlo po zisku titulu ale AC v roku 2011 opustil a to sa ukázalo ako veľká chyba. AC už pod Allegrim titul nikdy nezískalo a Pirlo prežíval s Juventusom parádne sezóny a môžeme povedať, že aj napriek vysokému veku bol jeho kľúčovým hráčom. Pod Alegrim si však ešte zahral, keďže ich ceci sa znovu pretli v Juventuse. Matthew Flamini Francúzsky stredný záložník, ktorý je aktuálne asi viaznámi svojim podnikaním v oblasti biochémie, keďže sa dosť zaujíma a venuje ochrane prírody, prichádzal do Milana z Arsenalu v roku 2008. Za AC odohral 122 zápasov, v majstrovskej sezóne ich bolo 22 a k tomu pridal aj 2 góly. Po účinkovaní v AC sa vrátil späť do Arzenalu a ak by ste nevedeli, futbalu sa nedávno vrátil aj hráčom Getafe. Mark van Bommel, futbalista, ktorý je najznámejší asi zo svojho pôsobenia v PSV a Bayernie Míchov, Mal počas svojej hráckej kariéry dve krátke zastávky, ročnú v Barcelone a 1,5 ročnú v AC. -čku. Hneď v tej úvodnej polsezóne získal titul, skvelý príchod, a stihol odohrať 14 zápasov. No aj on bol ďalším hráčom, ktorý v roku 2012 opustil AC a vrátil sa späť do PSV, kde s veľkým futbalom začal. A aktuálne je aj jeho manažérom. Gennaro Gattuso. Absolutná legenda klubu. Hráč, ktorý nechal na hrysku všetko, i keď treba dodať, že niekedy to svojim nasagením trošku prehnal, ale aj takýchto futbalistov v týme potrebuješ, aspoň sa nemusíš báť, že ti na hrysku nebude hrač pobehovať bez záujmu. Gattuso strávil v AC 13 rokov, bol pri všetkom podstatnom, vyhral čo sa len vyhrať dalo. Zaujímavá je jeho bilancia, 467 zápasov, 11 gólov, 14 asistencií a 119 žltých kariet, čo len viac potrhuje to čo som vravel. Gattuso bol bojovník, ktorý kryl Pirla a ten tvoril. V sezóne 10-11 bol stále platným hráčom aj v 33 rokoch, a odohral 31 zápasov. Už sa mi to ani nechce vravieť, ale aj on skončil v AC v roku 2012. Aktuálne je jeho manažérom, zatiaľ sa zhodneme, že hrácku kariéru mal určite lepšiu. Massimo Ambrosini. Jeden z ďalších brutálne nedocenených hráčov a pritom aj on robil počas svojej najväčšej slávy Pirla. Obrovská persona zo Sancira bola súčasťou AC od roku 1995 a zotrvala na ňom až do roku 2013. Aj napriek tomu, podľa mňa Ambrosini pozornosti, ako by si zaslúžil. Nie je to už len o tých menách, ale aj o borcoch, ktoré na tie hviezdy robia. Ambrosini v majstrovskej sezóne nastúpil do 18 zápasov. Skvelý hráč. Klenen Seedorf. Ajax Real Inter AC. To sú kluby, ktorými sa môže píšiť borec, ktorý sa nikdy neskypol leg day. Zedorf vyhral Ligu majstru až 5 krát s tromi rôznymi klubmi. Z toho 2 krát v AC, -čku je ďalšou obrovskou legendou nie len Milána, ale svetového futbalu. V roku 2011 35-ročný borec, ale rozhodne nevysedával na lavičke. On hral v základe. Celkovo v tejto sezóne nastúpil do 30 zápasov v rámci série A, strelil aj 4 góly a pridal 6 asistencií. Ďalšie veľké meno v tomto legendárnom týme. Ronaldinho. A sme tu. Je tu niekto, kto by tohto kúzelníka s loptou neobdivoval, lebo ja takého nepoznám. Večný úspev na tvári a futbalová mágia do toho. Ronaldinho prežil najlepšie roky svojej kariéry v Barcelone, no aj v Vácečku zažil pekné roky. I keď pravdou je, že sezónu 2010-11 v drese AC už ani nedohral a z Európy sa navždy vytratil. V rámci série a v tomto ročníku nastúpil len do 11 zápasov, čo činilo 606 minút, počas ktorých si legendárny futbalista pripísal 3 asistencie. Ronaldinho je obrovský pojem, čísla mi však už v AC nečaroval tak, ako v Barcelone. Neberke to však tak, že nejak opohrdám jeho kvalitami, len mi je trošku ľúto, že sme ho na tej top top úrovni nevideli hrať trebárs 10 až 15 rokov, podobne ako niektorých iných futbalistov. Každopádne, legenda. Antonio Cassano. Sex, jedlo, tri ukončenia kariéry a rozhodne aj futbalový talent. Veď svojej doby bol najdrahším tínedžerom na svete. Kariéra však bola brutálne turbulentná a vedeli by sme o nej písať dlho. Čo je podstatné, aj tento útočník bol členom AC Milana, sezóne 2010-2011, no až od polovice sezóny. Ani on však v klube nevydržal dlho a po roku a pol odišiel do konkurenčného Interu. Robinho. Reálne hráč, ktorý je podľa mňa svojimi výkonmi trošku predsedňovaný. Asi to vzniklo tým, že bol tak veľký talent. Určite má ale meno väčšie, ako boli jeho výkony. Sezóna 2010-2011 mu ale vyšla pomerne dobre. Bola to asi jedna z troch dobrých sezón robíňa v kariére. V série A strelil 14 gólov, a pridal aj 3 asistencie. Môžeme ho označiť aj za strojicu titulu? Asi áno, pretože sa stal najlepším strelcom klubu spoločne s ďalšími dvoma hráčmi, o ktorých si povieme za chvíľku. Zlatan Ibrahimovič. Prvého z nich som teda už odhalil. Čo povedať o Zlatanovi? Ambiciózny, skvelý futbalista, ktorý verí v svoje schopnosti ako nikto iný. Pre mňa osobne je Zlatan najlepší futbalista. Áno viem, asi ním pre veľa ľudí nie je, ale mňa si brutálne získal. Všade, kde bol, uspel. Rovnako tak Vácečku. Pravdou je, že gólovo bola pre neho sezóna 10-11 asi najslabšia. No aj tak bol najlepším strelcom klubu a k tomu všetkému pridal aj 11 asistencií a stal sa najproduktívnejším hráčom klubu. Alexandre Pato. Spomínaný tretí útočník so 14 gólmi. Na ich strelenie mu však trebalo najmenej zápasov. Príbeh Aleksandra Pata je veľmi zaujímavý. Raketový vzostup, na jeho vek parádne sezóny, by the way, Pato má stále len 29 rokov, čiže tieto golové štatistiky boli úžasné. No smutné je, že sezóna 10-11 bola asi posledná, počas ktorej v Európe zažiaril. Ďalšie dve sezóny veľmi biedné, vino zranení, následné obnovenie kariéry v Brazílii, pokus o návrat v Chelsea, v La Ligue. totálne nevyšli, nebolo to pre Brazíča na to práve Orechové a aktuálne hráva v Čínskej lige, Kde mu to už ide? Škoda talentu. Pipo Inzaghi. Útočník, ktorý sa narodil vo vsajde, prežil podstatnú časť svojej kariéry v Juventuse a v Miláne. O tom, aká obrovská persona to je, netreba veľa rozprávať. Útočník zabiják. Odohral v AC 300 zápasov a strelil 126 gólov. Uvedomujete si, koľko legendárnych hráčov tom AC vtedy bolo? Veď to je kvantum hráčov. Inzaghi bol jedným z nich. Veľká škoda, že si v tejto sezóne poranil križové väzy, pretože vstup do sezóny mal parádny. 9 zápasov, 4 góly a to všetko 224 v 224 minútach. Skvelé čísla tohto, tedy už veterána. Kevin Prince Boateng Nedávna posila Barcelony hrávala v tejto sezóne za Miláno, ktorom bola na hosťovaní z Janova. Ofenzívny univerzál si zahral slušnú porciu zápasov, na svojich ofenzívnych kolegov veru nemal, ale tak bol to ešte mladý futbalista. Ako sme mohli vidieť, AC malo v týme v tejto sezóne neskutočné množstvo legendárnych futbalistov. Menoval som ich takmer všetkých, pretože vynechať niekoho by bolo hriechom. Preto som ani nechcel o nich príliš dlho kecať, pretože o hráčov ako Nesta, Pirlo, Tiago Silva, Zlatan Ronaldinho sa píšu knihy. A to by nám veru všetkým dalo zabrať. Ešte aby som došiel k záveru, mohli ste počuť, že veľké množstvo hráčov ukončilo svoje kariéry v rokoch 2011-2012, na čo som sem tam upozornil a tu môžeme vidieť, ako tá generačná výmena v týme spojená s finančnými problémami zničila AC Milano. V majstrovskej sezóne ich reálne ťahali hráči, z ktorých väčšina hrala finál ligy majstrov roku 2006 30 v týme bol bežný. Toto AC skutočne nezvládlo a keď vám v priebehu povedzme 2 rokov odíde celý tento tým, nie že týchto hráčov ani nespeňažíte a keď už hej, tak len za nejaké drobné, ale vy musíte postaviť celý tým prakticky na novo. A toľko skúsenosti vám len tak zmizne. Celý ten tým proste nebol vhodne nakombinovaný. Nebolo tam aj skúsenosti, aj mladé dravosti, čo je veľká škoda. Toľko dnešné video, moje meno je Vilko, ak sa ti páčilo, daj nám like a odber a nezabudni sledovať aj môj Instagram. Nazdar.